Tohto roku bude záverečné skúšanie prebiehať v dvoch komisiách. V prvej bude odborníčka na psychológiu spolu s policajným dozorom. V druhej bude na čele pán kaplán Peter Mihálik. Takže dovolte mi, aby som vám predstavila našu prvú komisiu. Pani doktorka Eleonora Prísna, poprosím potlesk. Plukovník Marcel Šašvári. A plukovník Robert Lovás. Robert Lovás, ďakujem. Takže, kolegovia, koho to tu máme? Ďalšieho? Prelistovať. Valovič. Majovič? Valovís. Valovís, toho nepoznám. Pozná to? Vajovič. Není to ten Vajovič? Není to ten Valovic. Ale ja poznám jedného Valachovica. Tento mal byť ale tu není. Toho si ste zobrať na musku potom. Dobre. No, zavolajme si. Zavolajme Valoviča. Dobrý deň. Kam si prišiel, aký dobrý deň? Mladý pán, hovorí sa, pochválen pán Ježiš Kristus. No sadni si, chlapce. Nebudeme do tretej. Poriadne, vy ste si chrába, alebo čo si sa, čo tu provokuješ, ešte prídeš, provokuješ? Čo to, na mikrofón? No, na mikrofón, chlapce, si to nahrávame, setko. Takže, mladý pán, vítajte na birmovaneckom preskúšaní vedomostí a zručností. Ja spolu s mojimi dvoma kolegami z takého špeciálneho vyšetrovacieho oddelenia forenzného. To? Jaká? Vypočujeme potom, dobre. Áno, z takéhoto oddelenia vás chceme preskúšať. Náš asistent vám zapojí vás do určitého prístroja špeciálneho, ktorý nám povie, či hovoríte pravdu, alebo čo? Nás klamete. Detektor lží, však to... Čo skáčeš do reči? Ti vadí len čo? Detektor lží, však to je nehoráznosť. Chápeť sa bude stiažovať, ty si tu videl nejaký detektor lží? Ja som tu nevidel. Ani ja som tu nevidel. Pripojte ho. Egyňa, zahníme si rampu, nech na ňo vidíme. Nechcem sa na teba posvietiť, my si ťa prepeskneme, kamarát, čo si myslíš? Dobre, takže vyťahnete si tri otázky a zodpovedáte ich. Dobre, Dalsia, poďme. Výborné. Nie, tu polozu tam. Dalsia. Dobre, dajú tam. Perfektné. Prvá otázka. Aké je východisko z ťažkého hriechu? To je jednoduché, však najprv musím oľutovať svoj hriech pred Pánom Bohom, potom musím ísť na svetú spoveď a konať pokánie a tak ma Pán Boh môže očistiť. No viete, jednoducho si to predstavuješ, viete. To je veľký biflost, tam by zda. Správne. Kedy páchame hriech osočovania? Hriech osočovania, to napríklad, keď si vymýšľame o druhých ľuďoch nejaké veci, čo sú nepravdivé, alebo zveličujeme ich chyby a tak kazíme tú ich dobrú povesť, alebo tak. Dobre, posledná otázka. Ktoré sú hlavné hriechy? Tak hlavné hriechy sú lakomstvo, závisť, pýcha, smilstvo, obžerstvo, lenivosť. No poďme. Poďme, chlapce. Lakomstvo. No, tak. Troska, si sa zatekol. Ale vieš to, zeď si to ty. Ja ti odpustíme prvú, odpustíme. Viete si pohľadný, tak môžeš. Dobre, myslím, že moji kolegovia budú súhlasiť. Ale samozrejme. Keď poviem, že krásny chlapec, náš mladý pohľadný, pán, že? Valovič sa pripravil na naše preskúšanie. Ešte by som vám položila takú malú, poslednú, formálnu otázku. Malinkú otázku, taká skúsobná.
Ste slobodne a dobrovoľne rozhodnutí prijať sviatosť birmovania? Samozrejme, čo je to za otázku? Naozaj sa na to úprimne teším. Sme doma. A však aj kamaráti idú a... Kamaráti? To sa teraz voľa stratil? Ako ty si myslíš, že oni sú tam? Ukaz mi jedného, co tam už si myslíš, že tam je. To si len myslíš, že tam je. Co si myslel? Kegovia, toto je jasné podozrenie. Kamaráti, všetko zatrká. On ide na tú bimoku z donútenia. Čo? Z jakého donútenia však chce? No, dobre. No, síce kamaráti a síce aj rodičia by boli radí a... No, Ďalej, ešte. Aj babka troška chcela. Babka. Jak sa má babka? Dobre sa má? Zavára stále? Minulé slivky boli dobre, to doniesla. Chlapce. Majovič, takto. Keď už máme takú dôvernú debatu, povedz mi, povyprávaj, taká babka, koľko teraz za bimovku ide? Koľko? No, ale zlatý náramok. Zlatý? No, ešte dávaj, ešte troska. A už len ešte také hodinky. Hodinky? Pozri. Dobre, no aj 150 eur. No, spieva, keď ste. Krásne, ty vieš, práve si veľce pohľadný. Aj 150, to sa ti opráti tá bimovka teraz. Ty, ja keď som bol, som dostal 50 korún a som mohol byť rád, že mám voľačo. Pozrej, ja by som normálne ešte raz zistil. A ja by som ešte raz, poďme. Pozrej, Peťo, dá sa ísť ešte raz? Nedá sa, nevadí, ja by som myslel, že nedá sa. No kamarát, ja to takto vidím u teba. Babka je dobrý človek, chce ti dať dobrú motiváciu, však je tak pravda. Môj zlatý, aj od Ducha Svätého si budeš pýtať, Dari, od Ducha Svätého. Od koho? A od koho? No tak ty na tú bimovku ideš cez moju mŕtvoju, kamarát. Cez moju mŕtvoju. Ja som sa učil na to a... Mladý pán, ale bimovka to nie sú len vedomosti. Prejúne. To nie je len 100 otázok sa naučiť. Ja som aj na stredka chodil a tak... Aj sa mi tam páčilo. No, niekedy sa mi tam aj páčilo. No, keď som... Chlapce, to robí to schvôl. Keď som párkrát dával aj pozor, tak... No, bolo to troška aj zaujímavé. No, pozrime sa na to z tejto strany, Vajovic. Kontrolná otázka. Kontrolná. Sa pozrieť do oci, tu aj jebne. Takto si sa ťa spýtam. Pozrieť to. Osme Božie prikázanie, ako znie? Osme. Osme prikázanie. Ja ti môžem dať koľko ste mal tázok, Vajovic? Pocítaj prsty. Nebudeš krivo svedčiť voči blížnemu svojmu. To je výborné. A aj ti niečo hovorí toto prikázanie? Tam tu biblikuje červené svietielko niekedy ako na policajnom aute, chlapce. Zejené nám nebude svietiť, zejené. Máme vypájené žiarovky, áno? Tak asi nie. No asi nie. No to je pekné, asi nie. To som chcel posud, ti poviem. Milý pán Peter Valovič. Vajovič. Valovič. Ako Valovic? Valovič. Vajovič. Valovic. Ešte Vajovič. Takto ti poviem. Tuto to napíš. Napíš. Napíš Vajovič. Napíš Vajovič. Kde je to? No tu máš pero písť. Si to vytahuje z dve hodiny. Vajovič, napíš Vajovič. Aj skoje, však to budem do obeda. Vajovič, prosím ťa, ja som hľadný. Čo si myslíš, čo to? Vajovič. Valovic. Valovič. Valovič. Milý Peter. Petrícek, pozri sa, my sme zatali mierne, my môžeme pokracovať, my môžeme nabalovať. Máš ešte nejaké posledné slova, ktoré by si chcel povedať? Ešte nie. Myslel som si. Takto, že ja ti takto poviem. Vieš, bolo to všetko pekné, aj keď sa budeš kúkať do zemi. Na mňa sa pozrie, keď sa s tebou rozprávam, teď provokuješ, prídeš kúkať do zemi, že pretože myslíš, čo? Ja som kľudný človek a ja sa môžem aj naštvať. A ja som kľudný, ja som sa to neprišiel nahnevať. Nechci ho vidieť, to si hovorím, nechci ho vidieť. Keď budeš takto robiť, kamať túto, podvádzať, my to zistíme, tu máme prístroj na to. Tak ti tú prípravu na bimovku kľudne predržíme. My ti ju predržíme od 2 roky. Dva roky. Sa smie, to je srandista toto, srandista. Srandista, trasný si srandista, posúvaj ma. Predržíme ti ju o 5 rokov. Čo? Abo koľko, ja môžeme povedať o 10 rokov, môj povedať. A keď ma nástrieš, dostaj 15 rokov do života a bez toho si mohol piť. Čo si myslíš? Zasian. Čo je? Nechajte sa ručiť. Čo to? Kostolník ma poslal pre svetlo, a to sú je. Jak? Ale prosím vás, ale kam to nechcete? Kostolníkovi. Počkajte, prosím vás. Jaký svetlo? Kontrolujem to? Vy ho poznáte?
Kde si si to dal, chlapce? To počkaj, to je akože detektor nič? Detektor, ty si ho zabudol? Ja som nezabudol, to bol. Ja som mal zať? Ja neviem, ty si ho. Ja som ty, vy? No toto je prišie. No Vajovi, to druhá komisia. To si zebeš za sebou, utekaj. No toto bude prišie, chlapce. To je prúser, toto prúser. A sme skončili.